Pokračujeme v prípravách, v podstate máme zabezpečené, zazmúnené už t takmer všetko. Tá informácia, ktorú viem akoby potvrdiť dnes, budeme testovať, tak ako sme avizovali, 4 dní, to znamená sobota, nedela, pondelok, útorok, s tým, že v sobotu bude otvorených 8 mestských odberných miest, keďže momky vlastne tie, ktoré sú v meste cez víkend nepracujú. V pondelok a v útorok bude 5 e, našich odberných miest plus 2 e, mobilné odberové miesta, ktoré bežne ľudia poznajú. Pokiaľ ide o umiestnenie tých odberných miest, e, máme už konkrétne miesta. E, jedna bude tu na vkine Úsmev, druhá bude na základnej škole MR Štefánika, tretia bude na základnej škole na Koperníkovej, štvrtá bude na spojenej škole v Telocvišti na Jarmočnej, piata bude na základnej škole Podzámskej, šiesta a 7. budú na základnej škole Arpada Felcana na, Novej štvrti a posledná bude na starej škole Šulekové. V pondelok a útorok zostane 5 týchto odberných miest v Kine, na základnej škole na Koperníkovej, na Podzamskej a jedna na Felcanovej a 5. zostane v Šulekove. To, čo bude ľudí zaujímať, či si budú vedieť nejaký spôsob objednať termín, budú na 4 a z týchto 8 a 4 z 5 potom no, v ten pondelok, útorok sa bude dať objednať iba elektronicky dopredu alebo na telefón, to znamená, to znamená, tí, ktorí si nebudú vedieť sa objednať prostrednícom internetu, budú môcť zavolať na telefónne čísla 2, kde ich naše operátorky prihlasia a len im príde sms s potvrdením termínu. Toto objednávanie budeme spúšťať v priebehu štvrtku, budeme o tom ľudí informovať. To znamená, že väčšina ľudí sa bude môcť objednať na pevný termín, ale nechávame teda aj odberné miesta na voľno pre tých, ktorí sa nechcú, nevedia objednať alebo nevedia ešte presne termín, kedy budú môcť prísť. O tom, aká je situácia s čakaním na týchto miestach, ktoré budú bez objednávania, budeme takisto priebežne informovať, tak ako sme to robili v prvom kole. To sú takoby základné informácie a o ďalších vlastne budeme informovať v priebehu týždňa.